Za chvíľu pôjdeš do basy. Ty pôjdeš do basy. Za chvíľu. Problémy s elektrinou v osade už rieši aj polícia. Policajná hliadka dnes prišla do Ľudňanskej osady už druhýkrát. Miestni otvorene hovoria o úžere. Sama je úžera. Majú 4 litriny. Podnikavci ostatným cez svojvoľne naťahané káble predávajú elektrínu. Poplatok za pripojenie si dali 100 eur, potom platia ešte mesačný paušál. Tu kabel, či ten? 25 ľudí alebo 30 ľudí. Po 35 eur mesačne bere od nás. Od každého jedného človeka. Počúvajte dobre. Tu kabel, hej? No a on to po penieži užíval na automatoch. A tam, čo dával tým ľuďom, to on znal, že kemu nie. A čo spravu s peniežami? Takto je pripojených a závislých na prúde 31 ľudí, keďže im majitelia prípojných miest elektrínu vypínajú a zapínajú, ako sa im zapáči. Rozhádaných osadníkov museli upokojovať policajti. To ide vyskakovať. To je jeho elektrina. On za to platí. Áno, platíš. Ale my to zadávame. To je naša elektrina, to je spoločná elektrina. Žiadnu elektriku nikomu nebudem dávať. A budem odviňovať to zadarmo, že ma odviňuje. Pokiaľ má odberateľ platnú združenú zmluvu o dodávke a distribúcii elektriny a celá jeho spotreba vrátane tej, ktorú ďalej majú spotrebovať odberatelia napojení priamo na jeho odberné miesto, je riadne zameraná elektronomerom, nejde o neoprávnený odber. No keď majiteľ odberného miesta ďalej bez zisku prenáša elektrínu na ďalších odberateľov, musí si podľa hovorkyne splniť oznamovaciu povinnosť voči Úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Podľa našich informácií tento prípad už niekoľkokrát riešili aj markušovskí policajti, no keď bolo treba vypovedať svedkov, zrazu nebolo. Z Ľudňan Matúš Gavlák, televízia JOJ.